Vážené dámy a páni, toto nie je región, kde by mali ľudia na ružiach ustlané. Ak sa pozrieme na nezamestnanosť, okres Rimavská Sobota patrí dlhodobo medzi okresy s najvyššou mierou nezamestnanosti. Ďakujem, vážený pán Winkelmann a ďalší, ktorí ste tu, za to, že ste nešli do tradičných priemyselných centier Slovenskej republiky. Bolo veľmi pekne povedané, že neprišli ste do nejakej priemyselnej oblasti, kde je všetko rozvinuté, ale máte záujem takúto oblasť tu v Rimavskej Sobote vytvárať. Ak sa pozrieme na nezamestnanosť, ktorá je vyššia ako 10%, je podstatne vyššia ako je priemer v Slovenskej republike, tak zámer investora do roku 2033 zamestnať okolo 460 zamestnancov je úctyhodný. Rovnako sa teším z informácie, že do konca tohto roku 2026 by týchto zamestnancov malo byť okolo 300. A želám vám, aby ste prekonali všetky prekážky pri nábore ľudí, pretože hoci v celoslovenskom priemere máme nízku nezamestnanosť, máme regióny, kde je pomerne vysoká, stále platí, že na Slovensku nám chýba 130 000 ľudí v priemysle. Aj preto sme svedkami toho, že v mnohých firmách na Slovensku nachádzame príslušníkov, občanov iných krajín. Aj tu v tomto regióne, ak sa pozrieme na štruktúru nezamestnaných, je veľmi komplikovaná, veľmi náročná. Preto vám želám všetkým, aby sa vám naplnili vaše predstavy, pokiaľ ide o zamestnanosť a pokiaľ ide o vaše výrobné plány.